kedy sa stretneme. Zas. Keď udrie hrom, spustí dážď. Keď tá trma verma schladne. Jeden vyhrá, druhý padne. Nos je krása. Krása nos. Nos je krása. Nos je krása. Či verí, nevieš zholiť chorú myseľ, z pamäti vyrvať korenený bôľ, odstrániť z mozgu zápis tríznivý, sladký protijedom zabudnutia, súžené srdce zbaviť trápení, ktoré ho ťažia. Hoď svoje lieky psom! Sláva ti, Macbeth, sláva pán Glamisu. Sláva ti, Macbeth, sláva pán Kodoru. Macbeth, ktorý budeš kráľom. Si zdesený? Prečo sa bojíš slov znejúcich tak vábne? Ak viete čítať v zrnách času a predpovedať, čo sa ujme a čo nie, predpovedzte aj mne, čo vašej priazne neprosím sa a hnevu nenakam. Menší než Macbeth si, a predsa väčší. Nie je taký šťastný, a predsa šťastnejší. Nebudeš kráľom, ale splodíš kráľov. Chcem vedieť viac. Áno, poď
otcovi som, pánom Glamisu. A Kodoru? Pán Kodoru žije a darí sa mu dobre. Stať sa kráľom? To podobá sa pravde ešte menej, než to, že budem Kodor. S radosťou, Macbeth, vypočul kráľ správu o tvojom úspechu. Som vyslaný vysloviť ti vďaku. A ako zálohu ešte väčších pôct za pána Kodoru ťa mám vyhlásiť. Sláva ti, Kodor, bo tento titul je teraz tvoj. Žije. Prečo má obliekať do požičaných šiat? Ten, kto bol ním, žije. Ale výrok smrti je zaslúžene nad ním vyrieknutý. Pod ťarchou dôkazov sa priznal k zrade. Čaká na popravu. Glamis. Pán Kodoru. To najvyššie len príde. Veríš už, že budeš otcom kráľov, keď sa časť veštby práve vyplnila? Ak jej celej uveríš, možno siahneš po tróne. Dve pravdy prologom boli ku kráľovskému dejstvu. Tá temná výzva sily tajomnej nemôže byť zlá. Nemôže byť dobrá. Ak zlá je, prečo pravdou začína? Ak dobrá, prečo podlieham predstave tak príšernej, že ježia sa mi vlasy a srdce divne prelomí rebra? Hrôza skutočná je ničím proti hrôzam obraznosti. Vražda, keď len prelud, tak odtria sa mojou bytosťou, škrtí mi silu, že už nie je nič, len to, čo nie je. Len tvojej povahy sa bojím. Priveľa je v nej mlieka ľudskosti, aby si volil cestu najkratšiu. Chceš veľkým byť, máš ctižiadosť, no nemáš jej bezohľadnosť. Zúrivo chceš mať, no dostať svetlo. Falošne hrať nechceš, len vyhrať falošne. Ku mne príď. Nech do uši ti vlejem svojho ducha a bičom jazyka vyženiem to, čo zlatou korunu ti bráni vziať.
hlavy špetám. Krutosťou ma naplníte. Spustite mi krv. Zatraste cesty k svedomiu. Nech ľutostivé hlasy prírody v zámeru mojim strašným neodrasú. Sem do prst vrastený. Žlč zmente mlieko, služobníci vražd. Príď tmavá noc. Záľ sa najtemnejším dymom pekla. Aby dychtivý nôž ranu nevidel a nebo nevykúkol cez pláštmi a nevykríkol zadrž! Drahá moja, kráľ Duncan k nám ide na noc. Kedy odchádza? Hneď zajtra ráno. Chcel by. Nikdy slnko neuzrie to ráno. Tvár tvoja je jak otvorená kniha. Čudný obsah má. Ak chceš klamať čas, buď ako čas. Maj v oku, v rečiach, v tlani srdečnosť. Rob dojem nevinného kvetu. Hladom pod ním buď. O nášho hostia sa musíš postarať. A veľké dielo dnešnej noci vlož do mojich rúk. Ak vykonať by bolo dokonať, najlepšie potom vykonať to rýchlo. Ak by ten akt mohol následky vsieť chytiť a jeho smrťou uloviť úspech, ak by tento úder bol začiatkom i koncom všetkého. Aspoň tu, na tomto brehu, tej plitčine času, riskol by som život posmrtný. No súd už tu nás čaká. Keď svet učíme krvavým lekciám, tie naučené späť na autorovú hlavu padajú. Spravodlivosť nestranná nás núti vypiť vlastnú čašu jedu. Duncan mi verí. Som jeho podaný, príbuzný, náš hostiteľ, čo chrániť by ho mal, nie dvíhať nôž. Okrem toho vládne tak láskavo a bezúhonne, že jeho cnosti ako anieli by hlasom poľníc zločin odsúdili. Ľútosť ako nahé batoľa či cherubín na vzdušnom tátošovi do všetkých očí vmietne ohýzny čin, slzy vietor potopia. Nemám ostrohy pobodnúť svoj zámer. Ctižiadosť, čo jak horlivý jazdec zo zeme skáča rovno do sedla. Netrafí a padá z druhej. Už poď večer. Prečo si zmysel? Zdajme to. Opýta? Bola tvoja nádej? Teraz vyspala sa,
vytriezvela, bleda iba oči vypliešťa, zdesena tým, čo vystrájala. Teraz tak si cením tvoju lásku. Ješ mužom byť len v túžbách, no v činoch už nie? Mám si spraviť všetko, čo smie muž. To viac to nie je ním. Tak potom, Makiny, netvor zjavil mi ten zámer. Keď vtedy si trúfal, bol si muž. Tým väčší muž, že väčším chcel si byť, než bol si. Vtedy miesto ani chvíľa ti nežečili. Stvoriť si ich chcel. Stvorili sa sami. A ty tu chceš vstať. Konečná som. Viem. Sladké je ľúbiť dieťa, ktoré stoje. Ale vydrla by som mu prsník a lebku rozbila, keby som ako ty pristála, že to spravím. Nepodarí. Nám nepodarí. Odvahu naplní kostetivu. Nám sa zdá všetko. Keď pôjde spať, obou jeho slov tak smorím ťažkým vínom omamným, že pamäť strážca mozgu v hnu sa zmení. Keď spýtaj tela v tupom svíckom spánku, už budú ležať ako zabité. Čo ty a ja nemohli by sme spraviť s Duncanom s nestráženým? Akú vinu by sme nemohli hodiť na opitých slov? Roď len samých mužov. Povaha taká oceľová má len mužov rodiť. Rozhodnuté. Každý nerv na ten hnusný čin sa chystá. Čo vidím pred sebou? Rukoveď ku mne. Chytím ťa. Videná slovesná. Si prístupná len zraku a ma to nie. A zdať si len dikou mysle. Si len matka, vyplod rozpáleného mozgu.
Nič tu nie je. To krvavý zámer, tak minulý mi zrak. Príroda teraz v polovici sveta zdá sa byť mŕtvá. Sny príšerné sa preklerajú rúškom spánku. Vražda prebudená vlčím zavíjaním, jak upír sa k svojmu cieľu zakráda. Ty pevná zem, nenačúvaj, kam mieria moje kroky. Nech nevykričia tvoje kamene, kde som, čo robím. Neber rôzu, čo patrí k nej. Idem a bude to. Zvon znie. To nemá tamka. Či to pekla. Jasné. Mne dalo síl. Čo ich zásilo, mne dalo oheň. Je tam. Tyky som pripravila. Musel ich nájsť. Môj muž. Len slúkať, cvrčky cvrlikať a hovoril si niečo. Kedy? Teraz, keď som zišiel dolu. Žalostný pohľad. Hlúposť, hovorí žalostný pohľad. Jeden sa zaspel v spani, druhý skrikol vražda a tým sa zobudili. Stal som, čakal. Pomodlili sa a znova sa spali. A mohol spia tam dvaja. Smiali sa, Bože. Zvolali jeden, druhý, amen. Ako by spadali moje ruky katá. A ja nebol sumený. Amen, jecť. Potom ich smiluj sa, Bože. Už na to nemyslí. Prečo? Nemal som vysloviť amen. Nie, zmilovanie najviac bolo treba. A to amen mi v hrdle uviazlo. Lebo zošalieme. Začal som hlas. Už nezaspíš. Macbeth zabil spánok. Čistý spánok. Ten spánok, čo vrásky nám vyhláca. Nám uzmýva končí všednosť dňa, mysel lieči a živiteľ je. O čom to? Už nezaspíš. Ten krik nad celým domom. Kamis zavraždil spánok, preto Godru už nezaspí. Macbeth už nezaspí. Kto tak kričil? Chodí zmyť z rúk ten dôkaz krvavý. Prečo si priniesol tie dýky? Tak to chcel ostať. Zadiec ich chrbou sama špiacich slov. Tam už nejdem. Čo len myslieť na ten, či neho znova vidieť. Daj mne tie dýky.
Mŕtvi sú iba obrazmi. A len decko sa bojí čerta namalovaného. Niekto búcha. Že každý zvuk, no tak kde si? Ruky. Vyškriabu mi oči. V celom Neptunovom oceáne nie je dosť vody, by smýť mi tu krv z rúk. Už ruky mám jak ty. Štítim sa nad srdce strachom biele. Niekto búcha. Poďme do spálne. Tam troška vody spláchne z nás ten čin. Nie je to tak ľahké. Cez pochod. Keď sa tu má na troska. Svoj čin. To radšej neznať seba. Magdav. Kráľ už je hore. Mal som ho zobudiť hneď na svitaní a takmer meškam. Tadiaľto. Keby som umrel o hodinu skôr, bol by som vďačný. Teraz nič nemá cenu. Všetko je len prach. Umreli česť a sláva. Víno žitia stočené je v temnici pod klenbou neba. Ostal už len kál. Rôza! Srdce nechápe, jazyk nevysloví. Skaza vykonala dielo majstrovské. Vražda! Zrada! Zobudte sa! Vstaňte! Zabili kráľa! Siglanis Kodor. Kráľ. Obávam sa však, že získal si to nečisto. Jednako vraj neporučíš svojim deťom trón. Kráľovský rod zo mňa vykličí. Náš najvzácnejší host. Dnes večer poriadame oslavu. Dúfam, že prídeš. Čo vaša výsosť rozkáže, splním. Chystáš sa výjsť si koňom popoludní? Áno, môj pane. Inak chceli sme ťa požiadať o tvoju múdru radu. No, dáš nám ju zajtra. Ďaleko si vyjdeš. Tak ďaleko, aby som sa stihol na oslavu vrátiť. No, príď určite. Strach pred bankom tkvie vo mne hlboko.
vážny. Navyše vyniká aj rozvahou. Nikoho okrem neho sa nebojím. Môj Krynius je utlačený ním. Tak sa vraj pri Cezárovi cítil Marcus Antonius. Nazvali ho otcom kráľov! Mne nasadili neplodnú korunu. Jalové žezlo, ktoré z mojej ruky vytrhnú cudzie. Tak, pre bank som si dušu poškvrnil. Jed nalial do kalicha svojho mieru, aby ich spraviť kráľmi. Semeno banka kráľmi! Viete, že Banko je váš nepriateľ. Môj tiež. A taký, že každá sekunda jeho života je pre mňa hrozbou. Preto o vašu pomoc sa uchádzam. Fleance, jeho syn, tiež musí prejať osud tej temnej hodiny. Stalo sa, Banko. Ak nevieš pomoc, hľada tvoja duša, nájde ju v tú noc. Ničím je všetko. Všetko je márnosťou. Keď splnené túžby nie sú radosťou. Ničím je všetko. Všetko je márnosťou, keď splnené. Sme ranili, nezabili. Zrastie zas. A naše mizerné zlo zás báť sa musí jedovatých zubov. Radšej nech spadne celý vesmír. Rozpadne sa zem. Zrútia nebesa. Než by sme v strachu jedli pokrm svoj. Spali v útrapách tých hrozných snov, čo týrajú nás. Radšej ležať s mŕtvým, ktorého na pokoj sme poslali, než na mučidlách vlastných myšlienok vyriacich besne. Ten v hrobe spí. Spí sladko po hľúčke života. Zrada vykonala najhoršie. Jed týka prepaty v spoj. Nič sa už nedotkne. Prestaň už. Tvár zachmúrenú vyhľať. Musíš byť dnes veselý a milý pri hosťoch. Na človeku niet. Na to je lepšie ani nemyslieť. Čo sa stalo, už
Už sa neodstane. Posadajte si podľa hodnosti. Všetkých vás vítam. Máš na faj. Bankovú. Lepšie na tebe, než v domu. Je hotový. Podrezal som mu krk. Si vzorom hrdlo rezol. Flejanca si ty zlikvidoval. Pane, Flejanc nám ušiel. Znova ten krč. Cítil som sa istý. Hladký ako mramor, pevný ako skala, nezraniteľný, voľný ako vzduch. Teraz som väzeň, spútaný v okovách dotieravých úzkostí a strachu. Pane, zanedbávate našich hostí. Pripijam na zdravie nášho banka, ktorý nám tak chýba. Kežby tu bol. Čo sa to urobil? Môžeš povedať. Tak mi prikypnú hlavu krvavou. Len sete, priatelia, tu máme často. Nevstávajte, prosím. Pozri! Tam! Preč! Schabuj z očí! Nech ťa zhodkazem! Nie, špiku v tebe. Kerev máš studenú. Šlepine za tými očami, čo vyvaľuješ na mňa! Ten základ prejde hneď. Už o chvíľku zase bude dobre. Čo muž si dúfa? Ja si dúfam tiež. Príď ako rozbesnetý ruský medveď, rohatý nosorožec, divý tiger. V aké chceš podobe okrem tejto? Nežachujú sa mi pevné nervy. Buď zmrtvý stan a na súpore nahyžuj! Skáb hrozný zjav! Skáb prízrak! Zasadí do vzduchu, čo si namaľoval strach. Tak ako vtedy tyku, čo ťa viedla Duncanovi. Duncan. Počujem to. Kývetieš aj vrahov. Pochovaní dokážu stať z hrobov. Nech hrobkou nám budú brkať suchou. Niekomu na život siahol a umrel a koniec. Teraz vstane, napodaj sa mi krk a začujete zo stoličky. Pane, chýbate našim vzácnym hosťom. Žasnem nad vami, že ste sa mohli dívať na ten prízrak a nestratiť barbu. Kým moja tvár rozozbala! Prosím vás, nič nevrate, nebo čoraz horšie. Tak, dobrú noc. Nedvajte na poradie, odíďte všetci naraz. Dobrú noc.
sa. Krv, žiada krv. Býva tak, že kameň pohne sa. Strom prehovorí. Straky, kavky a vrany odhalia najskrytejšieho vraha. Tak hlboko som ponorený v krvi, že cúvnuť bolo ťažšie, než ísť ďalej. Liek života ti chýba, spánok. Spať. Spať. Tie čudné prelúdy, sebaklam. To pretože cvik mi chýba. V činoch ešte mladí sme. Macduffa, krajca! Macduffa! Buď krvavý, odvážny a rázný. Zábrany nemaj žiadne. Nikto z rodiny zo ženy ti neublíži. Macbeth! Leží si, Macduff. Čo sa tam má bať? No dvojnásobnú. Chce mať istotu. Záruku od osudu. Dostanem ťa. Tvoju ženu, deti, sluhov, všetkých mečov vyhubím. Macbetha nik neporazí, kým pod hrad Dunsinane nedorazí Birnamský les. Čiže nikdy. Kto prikáže stromom z pôdy korene vyrvať? Len prírode a času podlieham. Posledným výdychom im splatím daň. Čo moja žena? Má sa dobre? Dobre! A moje deti? Boli v pokoji, keď som odchádzal. Žena, deti, sluhovia. Všetci. Verte všetci. Neste to ako muž. Že sa nehambíš? Vojak a bojí sa? Čoho sa máme bať?
Nikto si netrúfne nás obviniť. Kto by si však pomyslel, že v tom starcovi bude toľko krvi. Macduff mal ženu. Kde je teraz? Či tie ruky už nebudú nikdy čisté? Už prestaň, čo to pokazíš tou nervozitou? Vždy razy. Ani všetky vojavky Arábie nepomôžu tejto malej ručke. Umyť si ruky, obleč župan, nebuď tak bledý. Ešte raz ti hravím, Banko je pochovaný. Nemôže vysť z hrobu. Spať. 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 Niekto búcha na bránu. Čo sa stalo? Už sa neodstane. Skoro som zabudol, ako chutí strach. Bývali časy, že na nočný škvek mi v žilách túla krv. Dnes sytý som z tých hrôz. Najhoršie zverstva sú príliš známe mojej duši krvavej a nič mnou neotrastie. Mohla si nájsť čas, v ktorom by malo zmysel slovo umrieť. Zajtra. A zajtra. A zajtra. A zajtra. Takto z dňa na deň sa život plází až do poslednej slabiky času. Každé včera osvetľuje bláznom cestu k smrti. Zhasni, Knot. Život je prchavý tieň. Zlý herec, čo hodinu sa metá po scéne, potom zmizne navždy. Je to príbeh idiota, plný kriku a šialenstva. Čo neznamená nič. Keď stál som na stráži a hľadel na les Birnam, ten les sa zrazu tahol. Ak je to lož, na prvom strome živý budeš visieť, kým hladom nevyschneš. Je to pravda? To môžeš so mnou spraviť. Rúca sa moja istota. Možno, že tá veštva bola tvoj smystelná. Klamstvo prezlečené za pravdu.
Nič nerozí, kým vietnamský les nezautočí na tvoj hrad. A teraz les. Pán sa blíži! Zhnusilo sa mi slnko. Nech sa zborí svet. Vítor, prídi z hlav. Ja s mečom v ruke padnem. Kto je ten? Kto nebol zrodený zo ženy? Ty si bol zrodený zo ženy. Tyran, ukáž sa! Zo všetkých ľudí tebe jedinému som sa vyhýbal. Priveľa tvojej krvi ma na duši. Nech za mňa vraví meč! Márne sa namáhaš. Mňa nemôže zabiť nikto ženou porodený. Tak nech ten anjel, ktorému si slúžil, ti povie, že Magda v zlona matky predčasne bol vybratý. Nebudem sa s tebou byť. No nevzdám sa. Od Vietnamský les prišiel k môjmu hradu. Hoď ty nie si ženou porodený. Meč svoj odhadzujem na zem. Čas je slobodný.